Dámy a pani, pred chvíľou ma napadla taká vec, ktorú by som mohol natočiť. A to, ako hrajem na tejto konzole Maria. Takže zapneme si ju. Vy to počujete, dám hlas úplne na najviac a poďme si zahrať Maria. Inak napíšte mi, lebo tam je do komentárov, lebo tam je 400 hier, že ktorú by ste chceli hrať, ako vidieť, ako hrajem. Pretože... A počkať. Ja to nehrajem, počkať. Pretože vlastne fakt je tam veľa hier a napíšte mi do komentárov, keď tu niekto z vás tú konzolu má, tak že aké hry by som si mal zahrať. A by som chcel robiť také, že proste v každom videu osobitne, hej, toto by bol part 1, že proste, lebo napríklad v Mariovi tam je viacej svetov, hej, tam je, sa myslím, že 6 alebo koľko, 5, neviem, teraz si nie som istý, tak, že proste v jednom videu jeden, hej, a v ďalšom jeden tiež a tak dookola. Tak teraz vidíte, ako som zobral kvet a poďme, opa, dobre. Ja to budem hrať dovtedy, kým nedám prvý level, ale ten prvý level je ľahký, hej, takže... OK, potrebujem veľmi silne hubu, ale... Jak tá... Tak, mám to, nie! Mne to zdrhlo, ja už neviem ísť po to inak. Ako ja si nerobím srandu, mne to zdrhlo. OK, nevadí. Vidíte, keď som mal tú hubu, alebo ten kvet, tak som bol veľký, chápete? A teraz, keď sa ma dotknú, tak som prehral, takto. Ne. OK, dal som to, chcem trafiť. Dobre, poďme ďalej, máme peňažky a to už mám celý prvý level, hurá! Dobre, je to jednoduché, hej, viac menej a... No, ten prvý level, áno. A tak, keď bolo také jednoduché, tak čo keby sme si zahrali aj druhý level? Dohrali a potom, že by som dal ako part 2, uvidím. Dobre som to dal. OK, počkaj, a tu sú peňažky. Tak. Počkaj, tam je? Ne. Týchto nemám rád. Neviem strieľať, nie. Inak, keď si zoberiete, keď máte hubu a zoberiete si aj kvet, tak viete potom také strieľať a ja to neviem. A to je trošku... jak som to dal to kombo, kamo. To bolo dobré. Opa, OK. Poďme. Dobre, máme... To je na sekundy inak, takže musím sa to aj ponáhľať, hej, nemôžem si proste robiť z toho srandu a teraz som... Nemám hubu, to nie je dobré. Tie kvety nemám rád. Musím ho preskočiť, dobre. On teraz nevidie, keď som veľmi blízko, hej. To bolo jedno šťastie, že nevyšiel, lebo ja som mal mimo preskočiť. Dobre. Dobre, vás preskočím a... Opa. OK, mám šťastie. OK. Dobre, a tu by mala byť vlajka. Ale čo, pôjdem dovtedy, dokým nestratím všetky 3 životy. Tak poďme na to. Dobre. Máme ešte stále 3. Tak. Na to aj tak bude... Dobre, som sa zakol. Ja som si neuvedomil, že vlastne oni tu prídu. Dobre, som tu. A teraz takto vyskočím. Tak. Musím ísť pomaly. Huba, yes. Máme, OK, to je dobré. To je veľmi dobré. Budem to potrebovať. Myslím sa, že... Ja som sa, že keď na ňo vyskočím, tak ma to odrazí. No neodrazí ma to. Mám 2 životy. Počkaj. Hopa.
Mám jeden život. Jeden. Prečo jeden? Nie. Prosím, prečo? Napíšte mi fakt do komentárov, že jaké, lebo tam je... Ešte vám to ukážem. No, prehral som. Takže to bol World 1 z 3. OK, game over. Nevadí, dobre. Tak a vidíte, sú 400 v jednom. Super Mario, hej, proste veľa ich tu je. Napíšte mi do komentárov, alebo to je random, proste povedzte si random číslo a od 1 do 400 a ja to zahrám. Takže tu máme Maria a ďalšom, toto je part 1 video, part 2 vyjde, neviem kedy, teraz som mal dosť času, tak uvidíme. OK, vidíme sa v ďalších videách, dajte mi like, odber a čus.